derivácia tangensu na druhú, z na druhú podľa z. Toto je zložená funkcia, je tu niekoľko funkcií, celkom vonkajšia funkcia je druhá mocnina tangensu. Potom nasleduje tangens, potom nasleduje druhá mocnina z. Takže začneme zvonka, druhá mocnina tangensu je prvá, takže derivujeme tu, dostávame 2 krát tangens z na druhú. Potom derivujeme tangens. Derivácia tangensu je 1 lomeno kosinus na druhú, čiže 1 lomeno kosinus na druhú. Argument musíme opísať, z na druhú. No a napokon derivujeme najvnútornejšiu funkciu, to je druhá mocnina z, čiže krát 2z. No a teraz tento výraz môžeme upraviť, dvojku s dvojkou vynásobíme napríklad, takže dostaneme 4 krát z krát tangens z na druhú lomeno kosinus na druhú z na druhú. A to môžeme prípadne ešte prepísať ako 4 krát z krát sinus z na druhú lomeno kosinus na tretiu z na druhú.